Páčilo sa mi, že nám nemocnice dávali aj ponuky práce, aj ponuky stáží, ktoré môžu byť vlastne platené aj bezplatné, takže sa môžeme pozrieť na to, ako to v tej nemocnici funguje. Vedeli sme sa veľa o nemocniciach na Slovensku aj v Čechách, ale najlepšie boli workshopy, kde sme si mohli vyskúšať šitie. Je super, že si takto na jednom mieste dokážu pozrieť viacero nemocníc, ktoré im poskytnú nejaké informácie, vedia si to zosumarizovať na jednom mieste a teda ktorým smerom sa vydať. Myslím, že tu je veľa možností a každý si tu nájde niečo svoje, čo ho zaujme a prečo by som mal prísť.